v materskej škole a základných školách v Novom meste nad Váhom už tradične prebiehali zápisy prváčikov. My sme zisťovali konkrétne počty žiakov, no a v materskej škole bude v školskom roku 2024/2025 celkovo 612 detí. V tomto roku sme zapísali 150 nových detí, zapísali sme všetky deti, ktoré majú nad 3 roky a dokonca sme zapísali znova 50 detí približne, ktoré majú v tomto roku kalendárnom dovršia 3 roky. To znamená, že všetky žiadosti, ktoré boli podané, boli, bolo vyhovené. Zápisy úspešne prebehli i na základných školách a na ulici Tematinskej otvoria v novom školskom roku celkovo 3 triedy. Je tam 70 detí zapísaných, na základnej škole nálepkova kapitána nálepku budeme mať tri triedy, takmer 60 detí zapísaných a na základnej škole odborárska budeme otvárať dve triedy, takmer 40 detí máme zapísaných. Zase prijali sme všetky deti, máme aj deti z obcí, tak ako boli podľa potreby, podľa požiadaviek. No a na spojenej škole Svätého Jozefa otvoria v septembri tri triedy, ktorých si do školských hlavíc zasadne 65 detí. David Cvitač, Televízia pohoda.